Možno taká jedna z tých posledných spomienok ostala mi tak v pamäti, a to je spomienka z minulého roku, keď sme boli na púti, košickej eparchiálnej púti s obrazom Klokočovskej Bohorodičky. Mal už tedy svoj úctyhodný vek a tak len s trochu takou bázňou sme ho chceli pozvať, či príde na niektoré to liturgické stretnutie. On povedal, prídem, prídem. A bolo to stretnutie v Lateránskej bazilike, kde nielenže prišiel našu spoločnú modlitbu, ale náš mariánsky hymnus Akatistos odstal rovný sťaby svieca celých 40 minút a potom sme chceli, aby povedal pár slov, sme udali tak možno prihovoriť sa nejakým krátkým prihovorom. A on predniesol absolútne krásnu, dokonale vycibrenú homíliu s hlbokým duchovným odkazom. Vtedy naozaj to bol v tom mojom vnímaní, aj ľudia tak vnímali ten pozdrav, ten potlesk, ktorý mu dali akoby takým našim rozlúčením, pretože išlo naozaj už o úctyhodného starca, nestora cirkvi, ktorý sa tešil z toho, že môže pozdraviť svojich rodákov pred obrazom Klokočovskej Bohorodičky, ktorú aj on poznal, navštevoval, veď bol zo Zemplína aj on. Toto sa mi tak vrilo ako takoby symbolická rozlúčka s našou grécko-katolickou cirkvou. A možno celkom tá posledná bodka bola počas národnej púte, teraz keď sme boli poďakovať Sv. Otcovi Františkovi za návštevu Slovenska na túto stretnutie, na túto púť. A u Lepala VI. Prišiel aj kardinál Tomko, ktorý ešte tak spokojne ukázal, že nepotrebuje pomoc, keď potreboval ísť po schodíkoch pozrieť Sv. Otca. A Sv. Otec ho opäť tak pozdravil ako naozaj toho starca v tom najhlbšom teologickom a duchovnom zmysle slova, ktorý reprezentuje to zhromaždené spoločenstvo. To sú možno z tých posledných období také tie iskričky, ktoré mi tak ostali v pamäti.